Nech sa ti páči, Pier. Ďakujem ti, krásna. Ešte dáček. Ďakujem veľmi pekne. Miška, Ja pekný deň. Ahoj. Ďakujem. Ako správny gentleman som si zakúpil tieto kvietky pre našu dnešnú hostiteľku. Magda Rybariková, slovenská tenistka, nás pozvala k sebe na večeru. Ideme si pripraviť jej obľúbené jedlo. Poďte spolu so mnou tam. Ahoj, ahoj. Čau. Kúpili ste? Našli sme. Ahoj. Čau, čau. Ako sa máš? Výborne, dobre. To je pre mňa. Áno, že pre teba. Gentleman, krásny si sa. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozvanie. A ideme variť? Nech sa páči, vítaj v mojej kuchyni. No máš to tu krásne. Ďakujem. Presvetlená. Ďakujem pekne. Kto to navrhoval? Ja s architektom, teda vlastne architekt mi pomohol veľmi. Kľudne si pohľadkaj. A ja som sa teraz volila teda farby a on už to všetko doladil do tohto konečného. Kto by náhodou nevedel, tak sme v kuchyni Magdy Rybarikovej, semifinalistky Wimbledonu z roku 2017. Veľmi sa teším, že si nás pozvala. My si ideme dnes uvariť nejaké jedlo, nejaké špeciálne jedlo a ty máš blízko k zdravým jedlám. Čo si vymyslela? Tak akože ja si nemôžem hovoriť, že ja úplne jem super zdravo, ale snažím sa a to tak dodržovať, ale mám veľmi rada sladké. Takže, ale dnes sme si nepripravili sladké, dnes by som chcela urobiť nejaký šalát. Quinoa šalát s cviklou a s kozím sírom. A uvidíme, no, môžeme sa do toho pustiť. Dobre, poďme na to. Ja sa to budem trošku šmejdiť, aby som ti tu normálne prelustroval celú tvoju kuchyňu. Ako často tu inak varíš? Lebo ty si stále na cestách, Švajčiarsko, Slovensko, predtým tenisová kariéra. To je ten problém, že môžeme teda postupne nosiť veci. Ja to robím zámerne, vieš, aby som ťa akože spomaloval. A vyviedol z miery trošku. Ja varím teda nie až tak často, ale odkedy sa mi teda narodil malý, tak sa snažím častejšie. Predtým ja vlastne až pred mojou kariérou som varila skoro nula. To vlastne, keď som tu bola na Slovensku, tak moja mamina skôr varila. Že ma prišla, akože trošku sa o mňa postarať, lebo ja som mala tréningy a tak. A ja som bola akože fakt, že veľmi unavená. Na varenie som ani nepomyslela. Toto bude niečo pre teba. Ty mi budeš krvavá pomsta od úspešnej tenistky. Počkajte, tak akože hneď z kraja, takto? Okay. A ja tu mám ešte tohto veľkého pomocníka, takže to bude aj to varí, aj to melie, aj všeličo, ale dá sa tento recept teda urobiť úplne, že normálne aj takto pekne na sporáku. Bez takejto výbornej mašinky. Inak musím povedať, že ja neviem, či sa mám dnes smiať. Alebo plakať. Áno, presne. A či ty nebudeš plakať, lebo ty si mi vravela kedysi dávno, že ty moc nevaríš a že, a že môžeme si to prehodiť dnes. A ja, že nie, ale vidím, že krvavá pomsta tu na mňa čaká. Takže sme si 50-50 a poďme na to. Ja som taká lenivá kuchárka, vieš, ja mám takých, že pomocníkov a tak, ale akože niečo viem urobiť, ale na teba sa teda nechytám určite. Vieš, čo mi tu chýba, Magdi? Je to tu špičkové, krásne, ale ja už by som tak mal rád tu nožík, dosku. Nožíky, pozri sa, sú tu. Dosky sú tu. Tak ja si to normálne takto. Čak ja som to nechcela všetko hneď pripravovať, pekne všetko tak postupne. No veď hej. Všetko počkaj. Len si z našej výhode mám handicap, vieš, keďže som tu prvýkrát. No presne, ty máš handicap. Ja ti to všetko ako keby teba inak chystám, akože... A ty budeš len hádzať a ale vieš, v tej kuchyni má byť niekto aj pekný a to si ty. No, tak to vieme, akože vraveli to stále, nie? Že Daniela a ja sú najkrajšie slovenské tenistky. Ale prosím ťa, určite. Teraz sa niekde červená. Daniela, určite áno teda. Tak ale ste také, že modelkoidné, na tomto sa zhodneme. Modelkoidné? Krásne, husté vlasy, tá výška. Čo by si nevšimol, dámy a páni, akože figura. Ala Lusk. Za mňa. Taký lichotník ty si. A hneď aj s kvietkami si prišiel. Pripravený. Neviem, čo ty chceš tuto. Gentlemani nedivnali. Vieš čo, pozerám na ten obraz, je veľmi pekný a že by sme sa možno za tú kytičku nevymenili. Vieš, že by si sa zobral so sebou? K tomu sa viaže nejaká história? Vieš čo, ten obraz je zaujímavý príbeh, že tento dom už sa teda už postavený a už ho bolo treba tak akože poupratovať a celé to tak dať dokopy, tak jedna známa mi odporčila jednu pani z Ukrajiny a ona sem prišla vlastne a mi pomohla to celé tu poupratovať, všetko, akože bolo toho strašne veľa práce.
A my sme sa tak rozprávali popri tom a tak, no a ona mi rozpráva, že ona normálne nie je, akože normálne nerobí teda upratovačku, ale že robí obrazy a že je vlastne umelkyňa. Wow. No a mi to ukázala myslím, že na Instagrame alebo tak, mi ukázala všetky tie fotky a tak a mne sa jeden tak strašne zapáčil, len som zmenila trošku, že farby. A ona mi ho urobila teda. No a keď sme primárne akože teda ideme variť a ideme si niečo robiť, tak mi povedz, čo ty rada ješ? Máš rada sladké, alebo radšej biftek nejaký? Čo tí športovci? Tak biftek moc nemusím celkovo, akože mäso dám si, ale nemusím to mať každý deň. Ale čo mám najradšej, akože normálne, že hlavné jedlo, alebo tak sushi, ja milujem azijskú kuchyňu. Strašne rada. No, takže budeme potrebovať kozí syr, cviklu, brusnice, kinovu, medík, horčicu, jablčko a takéto, že balzamiko, sol, korenie, to je všetko. Prepáč, ešte som zabudla, orechy tam ešte idú, vlašské orechy. Musíme povedať, že Magda Rybaríková sleduje kuchárske show, v ktorých ja účinkujem, ale na oplátku ja som sledoval aj o 4:00 v noci tvoje zápasy s Australian Open. Vážne? Ako by si nevedela. Je to tak? Nie, ale som nevedela, že takto, že o 4:00 v noci. Hej, ja som stával proste potom kruhy pod očami. Mám pocit, že mi ešte zostali dodnes tie kruhy pod očami. Ale nehnevám sa. A teraz koho sleduješ takto, že zo Sloveniek alebo Slovákov? Vieš čo, mi sa páči Čepelová. Ale tá už nehrá. Tiež nehrá. To je moja veľmi, veľmi dobrá kamarátka. Hej. Teraz som bola ju navštíviť v Košiciach práve, sme boli všetci. Áno. Celá rodina. Takže týmto ju pozdravujem, Janka, keď to budeš pozerať, pozdravujem Janka Čepelová, áno. A teraz je už iná. Teraz je Juhásová Čepelová. Juhásová. A ako je to s tými návratmi do toho tenisu? Viem, že teraz, a čo je z môjho uhla pohľadu dosť náročné, a ty si mi to aj potvrdila, myslím, že muži, ak sa vrácajú na okruh, takže je to nevídané. Jeden náš slovenský, môžeme pozdravovacie okienko ukončiť tým, že pozdravíme aj Maťa Kližana, teda dobre. Áno, ten sa vrátil, hej. Ten sa vrátil. A ako je to so ženami? Po materstvách idú väčšinou naspäť. Vieš čo, nie, väčšinou nie. Záleží podľa mňa, kedy má tá hráčka to dieťa. Ja si myslím, že keď má 25 rokov, tak to si myslím, že má zmysel, alebo akože ešte by som povedala, že prečo nie. Ale ja po tej 30-ke mne to príde, ja by som to určite teda nerobila. Ja som ako dieťa chcela až po kariére a všetko už mať také ukončené. Takže teraz sa nám varí quinoa. No a čo sa týka tenisu, tak návrat sme vylúčili, aspoň teda zatiaľ. Čiže to sú také chuťovky. A keď si s tou Danielou taká kamarátka, tak aj s ňou hrávaš štvorhru? Myslím na takýchto väčších turnajoch? Týchto legendárnych? Ale... Vieš čo, nie, no to je tak, že oni vlastne ti to nariadia, že s kým budeš hrať, ale minule sme rozprávali, že by sme chceli hrať spolu, tak neviem, že či, lebo to myslím, že pár dní len predtým vieš, že s kým budeš hrať. Ja som hrala minulý rok s Andreou Petkovič, čo bolo super, akože ona je super, ja mám veľmi rada, akože sme mali srandu, ale boli by sme veľmi radi, sme o tom rozprávali s Danielou, lebo keď hrávame tenis, tak väčšinou ja hrávam s ňou. Ona síce hráva častejšie, ja sa snažím tak raz za týždeň, ale ona, keď je tu na Slovensku, tak je vždy ready a vždy si teda rada zahrá, čo som ja veľmi rada. Takže niekedy až moc keď sa než hráme, ale tak snažíme sa. Ja sa tu dostať v tvojej kuchyni, tak ako nie, všetko pláva. Nie, všetko rob. Vidíš, ja som ti to neprichystala si, ako som mala, takže... Nemohol by som ťa len pohár vody poprosiť? Ježiš, v rámci pitného režimu, lebo od tenistky sa to tak očakáva, vy veľa pijete, podľa mňa, akože určite, trošku mi tak... Sice viac počúvam. Dojčenská ti nevadí? A vieš, že som čakal dojčensku? Perfektne, výborne, presne. Akože sľub mi, že omladzuje a stretneme sa tu aj o 30 rokov pri poslednej epizóde. Jasné, a prosím ťa, ty vyzeráš jak baby. Nápodobne. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Páči? Aký je postup ďalej? Mám tu cviklu nakrájanú, teraz pomôžem čím a ako. Môžeš kľudne ten syr rozbaliť. Áno. Ja budem zatiaľ toto jablčko sa hrať s jablčkom. A v podstate urobíš celý recept ty a ja ťa tak trošku... Veď práve, veď ty si tu na rozhovor, takže ja budem vlastne variť tvoj recept a o toto ide. Môžeme to tak spraviť. Keďže som ho nič nerobil a stále hovorím, že mám handicap, tak nie. Ale rád ochutnám niečo iné. A veľmi, keď sme si písali, ja si mi povedala o tomto recepte napriek tej mojej neláske k syru, si hovorím, že to bude super. Verím tomu. A celkovo syry nemáš rád, alebo tento kozí? Milujem práve. On je špecifický, ja viem, no. No a poďme, možno, že vás zaujíma, keď si teda mi napinkala trošku na smeč s tými syrmi, tak žijete v krajine, kde teda syry veľmi dobré a veľmi kvalitné. Nemáš problém s tým, keď potom to aj niečo ideš variť, že tá kvalita na Slovensku, ako povedzme si otvorene, asi pokulháva. Za Švajčiarskom určite si dovolím tvrdiť, oni jednak aj tá krajina je krásna. Poď nám povedať trošku o Švajčiarsku. Tak
ja nechcem haniť Slovensko v tomto smere, ale asi každý vie, že u nás tie potraviny sú podľa mňa také druhotredné oproti ja už len Rakúsku si myslím, alebo Nemecku a celkovo, takže vo Švajčiarsku určite áno, ja keď niekedy prídem a ja milujem avokádo, ja viem každý deň avokádo, akože aj pre malého, to robíme strašne často, mi je celá rodina avokádo. A tam hoci kedy vždy je krásne to avokádo. Tu sa modlím, aby vôbec bolo krásne, akože to len také, že... Kontrolujeme medzi tým? Len to trošku tak akože pokraje aj freestyle na kocky, alebo tak on sa to ťažšie trošku kraje, lebo je to také mazlavejšie, ale tak trošku. Si s tým poradiť, OK. Takže to je taký príklad, napríklad už len to avokádo a celkovo, tak samozrejme tie potraviny majú teda si myslím, že kvalitnejšie, ale zase tie ceny sú tam akože obrovské. To za Švajčiarsko je, že oproti nám ja vždy som taká, že ježiš, jak to môže toto stať, že prečo u nás to stojí 5 eur a toto musí stať 25 eur. Tak akože vždy sa nad tým pozastavujem, ale už som si samozrejme zvykla, ale je to také, no, že tie ceny sú tam naozaj veľké, ale krajina je podľa mňa krásna, čistá. Pre mňa asi jedna z najkrásnejších, akože to je tak nádherná krajina, že fakt tam veľmi rada chodím a aj celkovo tam radi trávime čas. Ty máš veľa pocestované, aj v rámci, ale mám pocit, a neviem, čo mi povieš na to, že veľakrát ste v úžasných krajinách. Každý týždeň na inom kontinente, ako teda tenisti. A vidíš stále len ten kurt, ktorý vyzerá rozmerovo takisto ako ten dom a proste, no, ja neviem, niekde pri Poluse, bývalom napríklad. A tak stíhaš si to tam užiť, tú krajinu, navnímať tú atmosféru, alebo ísť šopovať, lebo sú aj tenistky, čo sa odmeňujú za turnaj nejakými kabelkami, alebo neviem či všetkým. A ty taká typická baba, že idem si to tam nasávať? Vieš čo, ja som práve, že áno, máš pravdu tým, že keď som hrávala, tak akože z toho mesta som ja veľmi nevidela. Jedine, keď to bolo také, že sme hrávali nejaké série v tej krajine, že v Amerike a tak, že potom som čakala na ďalší turnaj a niekedy, že som vypadla skorej v prvom kole a potom ďalší turnaj bol zase o týždeň a tak sa ešte ako tak dalo, ale to som musela trénovať. Takže my väčšinou hotely, tenis, kurty a letisko, to bolo také naše. A všetci, že ešte že všetko, ale my proste na to nemáme čas a ani energiu, lebo po tých tréningoch, po tých zápasoch už človek nemá energiu teraz chodiť a po meste a tak. Ale ako tak sa niečo dalo samozrejme stihnúť. A toto som ja veľmi nemala, tieto odmeňovačky. Ja poznám jednu takú českú hráčku a tá mala vždy odmeňovačky. Tá milovala ako vždy nejaké náramky a celkovo hodinky alebo tak, že tá sa rada odmenovala. Ale ja som to tak nejak, že keď som, akože mála som ešte zo začiatku možno, ale potom už nie, potom už to bolo také, že moc som na to nemyslela na to odmeňovanie. Syr mám, povedz ďalej. Oriešky naseká tiež? Oriešky nie, to tento fešák urobí. Fešák to urobí. Čiže keby si to ľudia ale chceli doma, tak potom je to... Áno, ono sa toto dá, hovorím, že toto sa dá v pohode všetko vlastne, toto sa nakrája, toto sa naseká akože normálne nadrobno nožikom, alebo tak, alebo neviem, že ty máš tam ešte skúsenosti, že ako sa robia akože úplne nadrobno zemiaky. Oriešky. Alebo sa tam dá kľudne do mixera dať. Už to vonia inak. To je taký vieš. Obmedzovala si sa niekedy? Musela si sa kvôli športu v niečom nejako limitovať? Vieš čo, ono ten problém bolo, že ja som veľmi sa mi tak nechutili cestoviny celkovo počas toho, jak som hrávala túr, lebo my sme vlastne, čo sme jedávali vždy pred zápasom, boli čisté cestoviny. Akože pred zápasom, vieš, to vôbec neriešiš, či ti to nechutí, ale proste, aby nechcel si omáčky, nechcel si náhodou, by to bolo pokazené náhodou niečo, tak nechcel si počas zápasu mať nejaký problém, že musíš utekať. Tak sme cestoviny papávali, také plain pasta sme to vždy volali. A to je také, že ja už cestoviny ja som nemohla vidieť za celý turnaj, večer a nič a cestoviny proste nikdy nič. A celko, už teraz zase si tak navykam na tie cestoviny. Jedno si vezme, môžem, bude chýbať? Kľudne, spapaj. Ďakujem. Ja ti ponúknem tak celý. Tak chutne to kraja, že predpokladám, že bude to jablčko chutné. Jak slow motion. No takže cestoviny to som nemusela, teraz zase už si k ním hľadám cestu. A takže to sme tak často jedávali, ale hovorím, že ja som taký ten zástanca toho, že treba skúšať všetko alebo tak, ale zase nepreháňať to s jednou vecou, že netreba jesť len to. Všetko si myslím, že je dobré a s mierou, hej, presne. Ty napríklad? No, ja objavujem chute, ale čím som starší, tým ďalej viac si uvedomujem, že fakt easy, simple. Proste 4-5 vecí, presne, preto som asi aj tu. Ale nie preto, samozrejme. Ale páči sa mi tvoj recept? Páči sa mi, lebo je to fakt, akože v jednoduchosti je krása, naozaj. Vieš? Ako často teda tu varíš, keď teraz už máš aj dieťa, alebo zmenilo sa vlastne tá príprava jedla, alebo
Aká si mamina v tomto? Určite áno, pre mňa je také dôležité, že aby mal tú čerstvú stravu, že nie som ten typ ako jasné, keď niekde ideme na cestu, tak otvorím, alebo tak, že sklenenú krabičku sa to volá. No. Alebo tak, dózu a tak, že to zase nie som, že toto, ale keď som doma a tak a sa snažím vždy variť a dúfam, že to teraz je, väčšinou viem, čo už má tak rád, čo nemá rád. A takže celkovo už je to teraz, už má rok a pol, tak už sa snažíme, že celkovo aj my, čo si dáme, tak aj jemu, len sa menej osolí, samozrejme, menej sa to okorení a tak, takže už tak, a hovorím simple, jak ty hovoríš, všetko tak jednoducho, ja som nie taká tá typická slovenská kuchyňa, že budem teraz robiť, presne, to moja mamina vždy, že koľko je tam tak dlho v tej kuchyni, že proste ona robí knedlu, všetky tieto veci a od cesta, strašne to dlho trvá a je to super, ako ja nehovorím, ale ja na to nemám nervy, akože energiu a celkovo všetko tak rýchlo, aby to bolo, čo nám chutí a to najradšej takú celkovú kuchyňu robím. Pozerám to, že ty tu máš nejaké biokvalite brusnice, vyzerajú výborne, normálne sa ťažko vydolovali. Ja to Magdi s dovolením ochutnám, lebo normálne biokvalita, výborné. Šťavnaté, nie sú také presúšené. Dobre, čo nás ešte čaká? Alebo začnem robiť niečo? Vieš čo, už nám sa odrtávajú sekundy, takže už máme 50 sekúnd, takže už sa to všetko pohne. Dobre, takže kinoa vykynula. Kinoa je vyknutá, presne, ideme ju vykynúť sem. Dúfam, že to bude celkovo, že dosť. A keď sme si volali a povedala si, že šalát, tak si vravím, že to bude, že šalát. Vieš, človeku hneď napadne, že nejaké mŕteľ listov a všetkého. Niektoré napríklad také thajské veci, alebo indické, alebo že slivovica som chcela povedať. Chcela som povedať, naša domáca, keď na Vianoce je kapustnica, tak tá napríklad podľa mňa chutí oveľa lepšie na druhý, na tretí deň. Akože aspoň podľa mňa aj thajské a indické veci. Mne to chutí ešte viac, lebo sa tak spoja tie chute a tak mne to akože, aspoň mne to určite viac chutí na ten druhý deň. Ale slivovica, kapustnica, musíme pozdraviť aj režiséra tohto projektu za kameru. On je tiež z východu, takže pozdravujeme aj Smer východ. Super. Týmto. A zvláštne sledovať, že ako sú tie chute rôzne a iné. Tak ktorá kuchyňa? Ešte skúsme tak možno povedať. Ja len tak, že šípim, že tie blízka, keď si povedal, že pasta, šaláty, tak idem asi, že taliansko, stredomorské, nejaké morské veci, alebo čo máš také, že neodmietnem nikdy za žiadnych okolností? Vieš čo, to ako som spomínala, že ja Japonsku milujem, hovorím, že sushi môžem jesť každý deň, ja to milujem. Takže ja keď som bola tehotná, tak som dosť trpela, že som sushi nemohla, lebo že to nie je dobre mať surovú rybu. Áno. Takže to bol pre mňa trošku problém v tomto zmysle, že som trpela, ale a hovorím aj domácu mám ráda, ja mám rada aj brinzové halušky. Akože... Dáš si jaternicu? Alebo bôčik? Bôčik nie. To neznášam ani ja, máme nejaký spoločný. Bôčik, to nie, to už je na mňa moc. Aj celkovo už také tie rebra, až tak nemusím mať tieto, ale jaternicu, jasné, normálne z toho sme vyrastali, my sme mali prasiatko kedysi. To nám ani veriť nebudú podľa mňa. My sme mali prasiatko, prosím ťa, jaternica išla prúdom kedysi. Inak, ty si asi jediná tenistka na svete, ktorá vie za rok skočiť z nejakého 490. miesta na nejaké 30. alebo ako to bolo? Pripomeň mi to, prosím. Vieš čo, lebo ja som bola zranená a mala... Inak počkaj, ešte som chcela k tomu receptu, že teraz, keď už robíme, že jablká už som tam dala, teda to sa pomixuje, teraz tam dávam tam tie teraz orechy vlašské. Čiže ľudia by si to dusili na pánvičke, len tak prehriať? Toto nemusí ani dusiť, to jablká sa len, to všetko sa teraz pomixuje. Takže kľudne sa to môže dať do nejakého mixeru, ktorýkoľvek človek má, dá to dokopy a sa to všetko tak pomixuje. Nie, teraz už ideme do studená, hej. Inak tá mašina je veľmi inteligentná, lebo ti ukazuje aj váhu, aj všetko. Áno, to ti ukazuje váhu a tieto veci, takže to je super. A čo sme sa bavili... Zranenie, že ty si ešte si to zakonincovala, že inak som bola aj zranená. Takže... Ja som mala zranenie, vlastne operácia, som mala zápestia aj kolena, takže ja som sa úplne prepadla na nejaké 400 eur, 490 miesto a tak. A už to bolo také, že som nevedela, či vôbec budem pokračovať niekedy v kariére, či vôbec si zranenia budú v poriadku a chvála Bohu sa všetko podarilo a hej, začínala som rok nejak 490 a potom som bola nasadená na US Open. Som končila nejak rok okolo 30, takže to bolo akože fakt, by som nikdy v živote nečakala, takže to bolo naozaj také, že pekný rok. Kedy si povieš športovec, alebo konkrétne ty si povieš, že tak, že tak toto mi vyšlo, že taká tá sebareflexia, že si povieš, že tak toto je fakt, že dobrá som. Alebo myslíš začiatky, alebo myslíš, že také, že... Áno, že už pracujem na sebe, začína sa mi dariť. Kedy si môže človek, napríklad začne teraz hrávať tenis a si potom človek povie, že
je to prvým turnajom, nejaký ten Future a tam tiež taká hierarchia, nie juniorské a tak ďalej. Ľudia nevedia možno, ale že kedy? Keď vyhráš prvý zápas nejaký už s tým bodom do toho VTA rebríčka, alebo... No je to ako ťažko, možno u každého je to iné. U mňa bolo také, ja som mala to šťastie, že ja som veľmi skoro začala hneď vyhrávať, už ako 8-ročná alebo 9-ročná, že všetky turnaje vlastne v mojej kategórii som tak vyhrávala, takže na Slovensku a celkovo to išlo veľmi tak rýchlo celkom. Potom som sa zase ešte raz zranila predtým a vtedy som trošku stagnovala. Ja som popravde, ako možno to bude stať znieť arogantne, ale ja som si od začiatku myslela, že ja ako by som tenistka, ja som akože hotová, ja budem a to, ja som nemala iný cieľ. Takže u mňa to bolo aj tie výsledky proste tak boli, aj všetci naokolo, že tá je talentovaná, tá bude toto, takže ja som si tak akože myslela o sebe, samozrejme. Akože, ale potom trošku realita nastala, keď som sa aj zranila, keď som mala nejakých 17 rokov, tak som sa zranila na 4 mesiace, to bolo prvé moje také vážne zranenie a som nevedela, ako sa mám vôbec celkovo z toho zranenia tak dostať a tak, takže to mi dlho trvalo a ja som sa aj tak prepadla, že som prehrávala zápasy, prestala som si veriť a vtedy bol taký ťažký rok som mala veľmi a vtedy som si uvedomila, že wow, že ja asi teda možno nebudem to tenistka, že čo ja budem robiť a že už celkovo som začala tak akože myslieť, že tak negatívne a som proste zistila, že asi to bude ťažšie, ako som si myslela. No ale chvála Bohu, zase potom sa to tak nejak zmenilo, aj som vtedy vystredala trénera a potom už som sa dostala do tej stovky a už ja, ak som bola v tej stovke, keď som mala 18 rokov, tak ja som tam... No ja som tam už držala, už som ako kliešť celkom dlho, takže ja to už bolo také, že to už, keď sa človek dostane do tej stovky, už ale ja až to popravde až vtedy, že človek zistí, že keď som v stovke, tak už sa tým živí, už je to také, že už je to fakt, že profesionálny šport. Dobre, teraz to dáme sem, do tej kinoji. Tuto. Všetko. No a pýtal si sa... Pýtal som sa na psychiku, lebo často sa to skloňuje s tou ženskou a ešte vlastne na ten najsilnejší rok tvojej kariére, tam chcem len vypichnúť takú vec, že vlastne, aby si to ľudia vedeli predstaviť, ty si išla na nejaké menšie turnaje, lebo tí tenisti sa nedostanú z takého toho rankingu vlastne hneď na to US Open a podobne, Wimbledon práve, takže tie si vyhrala 2 po sebe. To tiež je akože, že tam si išla 2 týždne, to akože to je proste ako neuveriteľné, nie? Není to bežné, tak. Vieš čo, ja som tam aj viac vyhrala toho. Ja som tam vyhrala... No dokonca. Ja som mala prvé potom semifinále, potom som mala 2-krát v Japonsku, tam som vyhrala 2 turnaje a potom som vyhrala ešte na tráve. Na tráve 2 turnaje. 2 turnaje na tráve a potom jeden semifinále. Ja som mala strašnú šnúru, tedy som išla, potom preto som si na Wimbledone verila, ale popravde, zabudla som pripraviť ešte cesnak, ale popravde... som si povedala, že dobre, však krásne, že som vyhrala tie ľahšie turnaje predtým. Sice ľahšie, ako tam sú aj tiež veľmi dobré hráčky, ono je to aj tie najvyššie hodnotené, ale nie je to VTA. Sice bol VTA, a menej bodov a peňazí. Áno. A tým pádom niektoré tenistky menej kabeliek. Aj. Presne tak, vidím, že vieš. No a potom Wimbledon si hovorím, no dobre, ale teraz som na Wimbledon, teraz akože príde realita, že uvidíme, že ako bude. Ale proste ja som brala tak dobre, tak som si verila a zase to bola tráva, môj najobľúbenejší povrch, že od prvého, ako som vyhrala prvé kolo a už som tak celkom ľahko vyhrala, už to išlo a potom som porazila vlastne svetovú dvojku, Plíškovú a vtedy som si začala už fakt, že veriť. Môžem ťa poprosiť o tento nôž? Ďakujem. Čo to urobí, keď už si napríklad, že semifinále, už to ide fakt, že veľmi, veľmi blízko, tam sa to, čo sa deje v tej hlave? Skúsme to tak krátko popísať, že tam už neprichádza nejaký tlak, za mňa musí asi nejaký byť. A čo sa s tým vtedy dá urobiť? Čo by sme poradili možno aj začínajúcim nejakým tenistom alebo športovcom akýmkoľvek? Ako samozrejme ten tlak, ale ja už hovorím, že nemala som tedy 20 rokov, alebo tak, už som bola staršia, tak už som sa vedela ako tak s tým asi akože vžiť, ale hej, nikdy som nehrala pred tým semifinále Wimbledonu, takže bolo to aj pre mňa nové. Takže ja som si, ako hej, to semifinále nedopadlo až tak dobre, lebo hral som proti Muguruze, ktorá hrala absolútne neuveriteľné, ja som si ani neškrtla. Ale predtým tie zápasy som hrala fakt dobre a ja som si tak verila, že vtedy, keď si človek verí a cíti, že hrá dobre, tak proste to sebavedomie je dosť vysoké. Ale celkovo ono sa to ľahko hovorí, ale fakt to funguje, že netreba rozmýšľať vždy nad, že čo bude, alebo treba rozmýšľať nad tou loptičkou, čo ide predtým, netreba rozmýšľať, že mám 45, že mám 40-30, že normálne sa treba nadýchnúť, vydýchnuť a kľudne normálne, že aby človek mal to myslenie také čisté. Dobre, takže dala som balzamiko, dala som olivový olej, teraz dáme 2 lyžičky medu. Mňamky. Povolený doping. Balzamiko bolo, hej? Balzamiko bolo. Či sú nejakú špeci, či necháš to na ľuďoch? Dižonskú. Dižonskú skôr. Dávam. Je výraznejšia. Ešte to tam ide, áno, počkaj. Musím si lyžičku.
Keď si hneď popri tom mi povieš, čo bol nervy drasajúci zápas, taký, že som bola vyflusnutá už nikdy viac, chcela som skončiť. Sranda zase je tam tá Muguruza. To bolo, a nie, že som chcela skončiť, ale hrala som Australian Open prvé kolo s Muguruzou a to bolo asi jeden z mojich najdlhších zápasov, ale neviem ti povedať, že presný čas toho zápasu, ale blížilo sa to určite cez 4 hoďky. Ježiši Krista. A proste ja som prehrala ten zápas 12-14, vtedy sa ešte boli dvoj rozdiel a ešte si pamätám, som mala matchball a on hrala tak za sebou taký backhand na čiaru, že úplne som tam videla, som to tlačila, nech to padne do autu. A niekedy ten tenis je o jednej loptičke, že by som vyhrala ja ten zápas a proste bola by som v ďalšom kole a vtedy nejak vyhrala ona, takže to bolo veľmi ťažké, keď som prehrala ten zápas. Čiže to človek aj dlho rozdýcháva potom, hej? Áno, určite áno, bolo veľmi teplo a úplne som bola hotová, už som proste strašne som chcela vyhrať ten zápas a bohužiaľ sa nepodarilo. A backhand je tvoj najsilnejší, hej? Alebo bol? Nie, backhand je... Backhand je Daniela. Backhand je Daniela, presne. Backhand je Daniela, tak ho pozdravujeme. Určite forehand, forehand, servis, voleje celkovo takto, alebo slice som mala dobrý, ale a niektoré vlastne, to je tak normálne, že... Korenie? Korenie, vidíš, presne, ty všetko vieš. No. Tam mi to píše mašina, dobrá. Teraz to trošku zmixujeme opäť. Takže, hej, takže je to rôzne, že každému proste sedí niekto iný. Ja som mohla niekomu sedieť, niekomu som nemusela sedieť a je to naopak. Ale vravili, že neortodoxný štýl hry. Že tak zvláštne to nabiehanie a také... Áno, že keď to niekto nemal rád, tak to bolo nepríjemné. Špeciálne asi na tráve, že to si ja som sa snažila zmeniť ten rytmus, som stráťa, potom som dala rýchlu, potom pomalu, potom slice, potom dobrý servis, potom ako keď som hral dobre, ale potom aj také backhandy boli krásne. Na Antuke som nerada hrala, lebo toto nič. Vieš čo, Pierre, trošku menšie som potrebovala od teba, ťa poprosím. Okay. Toto sú také trošku... Nedbám, idem na to. Veľké kúsky, aj prosím ťa, aj ten kozí sír, keď to môžeš tak rýchlo, lebo ty si taký šikovný, to robíš šup. Dobre, všetko na také menšie kúsky. No trošku sa drolí, mala si pravdu s tým kozím sírom? Hej, trošku len toto. A on sa to potom celkovo zmieša, on to podľa mňa urobí. On tu leží, odpočíva, tak vieš čo, hľadá si ku mne cestu. Ja myslím, že poviem, že nedbám a ochutnám. Ja tu zatiaľ dám zálievku. Tak. Z toho všetko, čo si mi dnes inak povedala, sa mi páči, že ak by som to mal zhodnotiť, aby som ťa vôbec nepoznal, tak by som povedal, že taká úplne normálna baba, ktorá proste nemá problém, že s ničím, strašne úplne, že easy, taký flow z teba ide veľmi dobrý. No a poďme k Daniele, vidíš napríklad, vy ste vás veľakrát si tak dávajú dokopy všetci a vy ste také nepapierové sestry, že? Asi. Tak možno, tak celkom sa asi podobáme, že sme obidve vysoké. A ja som skôr taký, ako si hovorí, taký flow, aj keď som hrávala, proste ja som musela mať také, že taký kľud na tom kurte, taký celkovo taký hravý typ, no a ono bol zase iný, takže to bolo zaujímavé, že ako sme iné a teraz zase zaujímavé, že ako si veľmi rozumieme keď už nehráme tenis a celkovo, že témy, lebo ona proste niečo iné mi priniesie do môjho života, ja jej niečo iné do jej života, takže to je to také zaujímavé a veľmi radi. Takže ale spolu stretávame. Fungujú teda tie priateľstvá, môžeme povedať, že v tom tenise, že častokrát sa to poverí, akože určite je, nie každý každému sympatický a nie s každým sa dá vychádzať. Ale o to viac je to vzácne, najmä v tejto dobe si myslím, že tí ľudia sa si vedia prijať. Áno, ako sme spomínali, že to Jankou Čepel si veľmi dobre rozumiem, takže je to pekné, že proste si takto rozumieme. Ty si sa stretla aj s Federerom a si povedala, aj si sa niekde pochválila fotkou na sieťach. Je to taký fakt, že fenomén, žijúca legenda? Taký akože wow, tenista pre teba? Alebo človek? Vieš čo, pre mňa určite áno. Ja som vždy, keď proste on prišiel niekde do miestnosti, tak pre mňa akože on bol, že wow, že Roger, akože zo žiadneho iného športovca celkovo, akože ja som nie taká, že by som vidím celebritu alebo niekoho známeho a teraz, že sa rozklepem. Hej. Ale od neho, neviem prečo, ale z neho som mala, že som s neho bola vo výťahu a radšej som sa pozerala niekde na tlačítka a než by som s ním prehovorila. Akože, je to zaujímavé, že prečo práve on, ale vždy sa mi strašne páčilo, ako sa správa na kurte, ako hrá a celkovo taký pre mňa úplne, že idol, by som povedala, tenisovi. Pekné. A stretli ste sa? Keďže ste asi susedia z jedného štátu? To hej, ale takto sa nám to nepodarilo ešte takto, že stretnúť, že na ulici. A viete o sebe, že ste tam a vie, že si? On vie, teda môj priateľ sa s ním pozná, ale nie úplne, on sa veľmi dobre pozná s jeho otcom. Aha. Aj spolu hrali golf a tak, ale s ním sa tiež, akože pozdravia sa to, ale jeho trénerom tiež dobre poznám s Severinom Lutým.
A je môj priateľ vlastne veľmi dobre. A takže takto máme takto spojené. A hovoril, že rád by si s ním zahral golf. A ja hovorím, jasné, aj ja hovorím, ale... Áno, poprosím. Ale chcela by som... Konečne je tu ten moment, kedy pracujeme a varíme spolu. Áno, je to tu. Vážený, je to tu. My sa predčasom stretli v jednej inej relácii na tenisovom kurte. No. Dodnes spomínam na to, ako som si zahral s Magdou, prehodil, akože, aby ste boli vážení v obraze, tak ide o to, že som prehodil cez sieť. Áno, s Magdou Rybárikovou. Ale nevyhral si vtedy, no. Vtedy som, no tak akože mám pocit, že s tebou by som asi nikdy nevyhral. No nie so mnou, ale celkovo sme mali takú nejakú, čo bola nejaká hra a myslím, že tam vyhral druhý. Áno, presne, správne. Protivník, tvoj protivník, ale vidíš, a ja teraz s tebou varím, no. Síce ja varím, bohužiaľ, ja by som inak rada, aby sme si to mohli vymeniť niekedy, že... Dáme odvetu. Že ty skôr, to by bolo pre mňa. A ty dezerty, ešte ty robíš brutálne dezerty. A malované na obraz, tie sa páčia ľuďom. To by bolo krásne, no áno, presne. No, keď bude mať malý narodeniny alebo niečo, nejaká sešlosť bude, tak ma sem pozveš a prídem s kufričkom, s pinzetkou, nazdobím kvety a varíme, vieš, ako není problém. Je to verejný prísľub môj, ochota tam je, takže môžeme. Super. No a chcel som sa spýtať, že keď si hovorila, že ho obdivuješ, tak je niekto, koho asi také banálne sú, že mamu, manžela a tak, ale že fakt, že niekoho, kto je taký, že idol, že ťa inšpiroval životne? Úplne, že sa ťa dotkol jeho silný príbeh. Popravde, akože bol to ten Roger určite, lebo ako hovorím, ja som mala vždy všetko, že tenis a chlapky úplne, že iba pre ten tenis, no a tým pádom jeho som si, akože mne samozrejme zase sme pri tom Švajčiarsku, ale aj vždy som mala rada Martinu Hingis, ako hrávala a tam má slovenské korene, ale mne sa strašne vždy páčilo, že ako ona myslela na tom kurte, že nebola tak fyzicky zdatná ako niektoré ostatné, ale strašne to myslela a strašne si vedela vyšachovať tie hračky a to sa mne na tom páčilo vždy a preto možno aj ja som trošku hrávala ten štýl, že som nebola len taká, že som zavrela oči a do toho išla, ale som sa snažila byť taká kreatívna a možno ona ma tiež tým upevnila. A zrejme, že to Švajčiarsko celkovo tak nejak so mnou ide, že potom som si našla aj partnera za Švajčiara, takže je to zaujímavé v tomto smere. Ja musím povedať, že som sa stretol s otcom Martiny Hingisovej a to je proste úplne situácia, že to nevymyslíš. Na benzínovej pumpe v Petržalke proste on cestoval od niekiaľ a neviem čo a potom sme sa nejako dali do rečí a proste úplne bol milý, zlatý a došlo k tomu vlastne, že má teda slávnu dcéru a vieš, že tak koho, vieš, a v tom čase ja som bol 19, takže to je asi 15 rokov späť a mám aj podpis, ale teda nie od Martiny, ale od ňa. Vážne? Tak ja som si aspoň od ňa teda vyšla podpis, že vieš. Ja som taký zbierateľ, vieš, tvoja raketa visí niekde u mňa byť. To je dar z ríše snov pre mňa, vieš, ale to znamenalo. Ale ako aj ľudským musím povedať, že veľmi tak akože... A toto dnešné naše varenie, musím povedať, že ma v tom len utvrdilo. A mám pocit, že ako generálka beriem to. Na druhýkrát budeme lepší. Nie, vieš, akože môžeme zvyšovať náročnosť. Že spravíme, teda budeme variť. No, takže Pierre, teraz už máme finálny produkt. Takže je to quinoa s cviklou, s kozím sírom, sú tam brúsnice, sú tam vlašské orechy a je to tak ja tomu hovorím taký, že myšmaš. Mne to teda, my to máme radi, ale som zvedavá, že čo na to ty povieš. OK, ale ty nemáš ten kozí sír, takže som zvedavá. No môžeme to vyskúšať, že sa to teda podarilo. Môžeme takto spolu. No, brúsnice, cviklu mám rád veľmi, kinou tiež, takže vo finále, keď ochutná človek všetko, podľa mňa to bude, že jedna báseň. No. Mňam. Aj ten cesnak, vážne nie. Fakt je to dobré. No, ja to mám rada teda. Aj ten cesnak je tam cítiť dosť, že? A je to dobré, no presne, to by som vôbec nečakal, lebo ty si tu tak akože stála, odpovedala si mi na otázky a tak si tam niečo hádzala. Fakt ma to prekvapilo. Nevyzerá to tak vábne, ja viem, že ty stále hovoríš, no je niečo také zelené, by sa to mohlo hodiť, že? Už ma poznáš, hej? Ale... Výborné. Až ti nevadí, že jeme spolu z jedného tania? Ne, v pohode úplne. Ale hovorím, že nie je to úplne také, že to vyzerá krásne, ale podľa mňa to chutí dobre, je to rýchle a podľa mňa, hlavne pre ženy si myslím, že je to super, neviem, či muži nechýba také nejaké mäsko alebo tak, ale hovorím... Že by mohol byť aj nejaký proteín, až by chceli ľudia nejakú flakotu mäsa na to. Flakotu? Hej, kľudne, všetko sa tam podľa mňa dá ešte doplniť, ak teda každý, čo má rád. Tak ti ďakujem ešte raz veľmi pekne, že sme mohli prísť, že si nás pozvala, že sme si spolu navarili a že sme sa dozvedeli niečo zaujímavé. Ja ďakujem za rozhovor a že ste ku mne prišli a že sme mohli spolu variť. Tešíme sa.